Verili by ste, že herec Jano Koleník je gaučový typ? Že dokáže ležať na pohovke aj niekoľko dní? Veruje to tak. Len potom nerozumiem, prečo za posledné týždne ošedivel. Po dlhých týždňoch bez práce a nakrúcania sa Jano Koleník objavil poprvýkrát na pľaci. V pripravovanej minisérii bude hrať policajného vyjednávača Dana. Keď som sa bližšie pozrela, bolo evidentné, že si herec nechal narásť dlhšie vlasy. A veru, brada tá mu aj celkom zošedivela. Čo sa stalo? No? Si si dal vyrobiť? Nie, to je tak. Tak nikto nemladneme, to je pravda. Navyše šedinky v brade a nazvime to zanedbaný look sa mu teraz hodia aj v práci. Točím teraz strelú postavu, takže ktorá je aj utrápená. Ako policajný vyšetrovateľ nás vtiahne do vyjednávackej drámy v minisérii Ultimátum. Čo však robil celé tie týždne bez práce? Presne to, že ležať celý deň. Chodil som do prírody. A ležal som doma, nemusel som sa pripravovať na nakrúcanie, na texty. A tie prázdniny, čo som si vypýtal od života, tak vidíte, príroda priniesla. Sympatický herec už dlhšie spomínal, že potrebuje pauzu. Dal si ju aj v Národnom divadle a zároveň mu korona situácia ten pokoj pri nakrúcaní priniesla tiež. Jedno si však naozaj v prípade akčného Jana neviem predstaviť. Ja si ťa, Janko, neviem predstaviť, že ležíš na gauči celý deň, neverím ti. Ležím, bola by si prekvapená. A nie hodinu, ale dni, celé dni ležím. Áno, ja mám veľmi rád to, že nemusím ísť nikam, že netreba si robiť plány. A poviem vám, že takéhoto spokojného a vyrovnaného Jana som ja predtým nestretla. Ja som teraz v takej zen nálade, ja som absolútna saláma. Áno, a tak idem točiť akčný seriál. Výborne, aj prechádza to na mňa, ešte mi rozprávaj. Nie, tak ja som teraz, smiešne, že som celý deň vlastne zase ležal doma a čakal, kedy ma zavolajú, trocha máme sklz, tak som čakal, že kedy ma zavolajú točiť. A tak má Jano prvú klapku za sebou, čaká ho ešte zo pár natáčacích dní, takže vylihovaniu na gauči je koniec. Erika Barkolová, Televízia JOJ. Rytmus to zrejme nemyslí zle, no zjavne si nemôže pomôcť. Opäť sa pochválil fotkami z prírody a znovu robil to, čo odborníci za žiadnych okolností neodporúčajú. Viac sa dozviete na topstar.sk.